Okej, okay, takže do tej večera som veľmi rád, že sme mohli prísť. V rámci východného pobrežia sa jemne premiestniť na sever. Moje meno je Mišo Hladký. My sme viac krajina, teda východné pobrežie je viac bajná krajina ako organizácia. Tento prvý obrázok je taká metafora miest sveta, ktoré sa nachádzajú na východnom pobreží a my s nimi duchovne súznieme. Teda to, že nemáme more, neznamená, že sa nemôžeme cítiť ako na východnom pobreží. Čiže naša krajina je krajina, ktorú nenájdete na žiadnej mape sveta, musíte ju ukladať po svojich srdciach. Takže verím, že Prešove to platí rovnako ako v Košiciach. Moja funkcia je, ja som minister paniky. Východné pobrežie má vlastne tri ministerstva. Náš riaditeľ je zároveň minister demagogie, ktorý mal byť pôvodne, ale musí hrať koncert v Košiciach, takže ho chcem týmto ospravedlniť. Ale nič vlastne sa nemení na tom, že tretie ministerstvo je ministerstvo megalomanie, ktoré zastala Danka Bodnárova. Toto je prvá vec, ktorú sme v rámci pobrežia robili. Je to víťazný oblúk na sídlisku Ťahanovce. Neviem, koľko z vás poznáte Košice a sídlisko Ťahanovce. Je to pešia lávka vlastne nad štvorprúdovou cestou, ktorá vedie vlastne nikam z chodníka na cintorín do dediny. Je to taký pomník v podstate nedokončenej socialistickej výstavby sídliska Ťahanovce. Čiže tam tá druhá strana nevyšla. Toto sme vlastne Mišo Hudák a Mišo Hladký v brazilských farbách v brazilskom pavilóne na Bienále, čiže takto my by sme sa chceli cítiť celý život. Chyba nám tam voda, ale bolo nám výborne. Toto je ďalší projekt, ktorý sme robili, tiež bol na Bienále v Benátkach. Je to Tu sa nenachádzate, bola to taká intervencia v verejnom priestore, kde sme vlastne v Citylightoch umiestnili mapy miest, v ktorých sa aktuálne nenachádzate. Boli to všetko veľké mesta vybrané typu Rio de Janeiro, Singapur a tak ďalej, ktoré majú isté špecifikum, ktoré nenájdete vo svojom meste. Ale vlastne táto akcia mala okrem toho, že vás mala upozorniť na niečo, kde sa môžete nachádzať, mala ľuďom vlastne povedať, ako sa dá v meste fungovať. Toto je naša najvizibilnejšia akcia, ktorú robíme už vlastne 4. rok. Zajtra bude 25. pokračovanie Pečo Kuča Night, kde sme vlastne doteraz hostili 250 učinkujúcich, vyše 4000 hostí to videlo. Je to formát, podľa mňa to poznáte všetci, veľmi podobný ako Ignite, líši sa len počtom sekúnd na jeden slide. Pečo Kuča je trošku akože miernejšie, ak speakerom je tam 20 sekúnd na jeden obrázok. Toto je, by sa povedala, taká legendárna knižka. Je to alternatívny spievac po Košiciach, KSC, ktorá vlastne dáva facku Košiciam alebo tomu takému klasickému nazeraniu všetkých sprievodcov po Košiciach. Nie je to o hlavnej, nie je to o dome Sv. Alžbety, je to o cykliskách, je to o gadžizme, ktorý vlastne dominuje v tomto meste. A je to o rôznych takých nuancách, ktoré bežne človek neuvidí, či musí sa pozrieť. Pripravujeme jeho reedíciu, trilógiu KSC, toto je taká ukážka jednej kapitoly archetypov, toto je babka dôchodkyňa, toto je predavačka, princezna, ktorá vlastne zmeškala svoj vlak a musí ľudí obsluhovať a prúdiť potravne na kase. Toto je taká menšia akcia, ktorú robíme v spolupráci s Fakultou umení, kde my vždy oslovíme nejakého človeka zo zahraničia, ktorý príde prednášať študentom o nejakých aktuálnych témach, či je to architektúra, kultúra a tak ďalej. Venujeme sa aj iným veciam. Toto je prieskum, ktorý sme robili pre jednu súkromnú firmu, ktorá sa potrebovala rozhodnúť, že či na istom mieste na sídlisku Ťahanovce postavia obchodiak, alebo tam ľudia chcú viacej parkovisko alebo park a tak ďalej, čiže sme robili normálny výskum. Toto je mestská hra, ktorú sme pripravili pre projekt SPOTS, Európska hlavné mesto kultúry a tak ďalej, kde v podstate to bola, toto je riaditeľ v Malmö pri mori, čiže chodíme sa pozerať v moru, aby proste sa dobre cítili. No toto je náš ďalší projekt, v ktorom chodíme a navštevujeme v rôznych mestách, rôznych múdrych ľudí, ktorí nám rozprávajú o tom, ako niektoré projekty zásadne zmenili mesto. Toto konkrétne je
typek Stuba Nikola z kapely a Suvi Lahti z Fínska, ktorý spolupracuje na projekte vymiestnenia dvoch týchto prístavov. Toto je Dominik Pero, ktorý bol minulý rok v Košiciach a nám vlastne do kamery porozprával o tom ako Grand Paris, veľký projekt, ktorý sa pripravuje pre megapolu Paríž 10 miliónov a aké sú s tým politické problémy tak ďalej. A toto je, kto vidí v tých pixloch 32 stupňov, tak to je naše také moto, 32 stupňov stredne veľké vlny. Ďakujem.